Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Tých jazdcov a posádky, ktorí budú zbierať body predovšetkým do slovenského rally pohára. Konkrétne tu máme Ladu 2107 a dvojicu Tomáš a Peter Lukáčovci, syn a otec, ktorí si idú takisto premiérovo vyskúšať. No, predný náhon, ľahký zadok. Aké to bude na tej trati? Trošku poupravím. Pardon, zadný náhon a ľahký zadok, samozrejme. Bude to dobre podané. Je to dobre. Za každých okolností, len treba rozmýšľať pri tom. Tak samozrejme, však rozmýšľať treba vždy. No a zvlášť, trošku rýchlejšie sa vtedy rozmýšľa, nie pri tej rýchlosti. Tak, treba mať reflexy pripravené. Dobre, fajn. Takže držíme palce, aby ste si to rovnako užili a zároveň pozbierali nejaké body do hodnotenia slovenského rally pohára. Tomáš a Peter Lukáčov, 2107. Štartové číslo 12.
ukludniť, povedzme aj túto dvojicu. Ešte by som trošku šiel dopredu, lebo to celkom nevíde z tých dverí. Ale on je... chudý. Takže 12. Tomáš a Peťo Lukáčovci majú za sebou celú súťaž. Užili ste si ju ako? Super bolo, rýchlo bolo. Bál som sa, že vyskočí onica vonku, ale chvála Bohu je dnu. Takže fasa, dobre, super. Zadržala ju kapota. No dobre, aby sme nekecali okolo dojmov, najskôr si povedzme, že teda vám patria poháre za prvé miesto v hodnotení slovenského rally pohára v triede RP3, teda v kubatúre do 2000 kubických centimetrov, a zároveň vám patrí aj pohár a šampanské za absolútne druhé miesto v hodnotení slovenského rally pohára. Tak čo, spokojnosť by mohla byť ešte vyššia. Super je to, lebo pozerám, že pohár je jak na svete. To však ale podstatné je, že máte z čoho piť. Ak je, dúfam, že nie sú deravé. No to vyskúšate, uvidíte. V každom prípade sa ešte opýtam kopilota, teda otca, ako to fungovalo v tej kabine? Celkom dobre, dá sa mu veriť. Dá sa mu veriť? Veľa trate si pozná, že aj keď sa pomýlim, tak vie, kde je. Že nedá sa pomýliť, ináč povedané, hej? To je dobre. To je dobre, lebo ináč by to mohlo dopadnúť, alebo nedopadnúť celkom dobre. Tomáš určite vedel, ako sa zachovať. A konec koncov dokladom toho je aj to, že keď si tak zbežne pozriem exteriér, no nič zvláštne sa neudialo. Chvála Bohu. Cieľa Tomáš a Peter Lukáčovci s hladou 21.07.